Takže čaute, dnes by som chcela rozoberať tému, ktorú rozoberá asi každý v tomto čase, a je to referendum o ochrane rodiny. A zavolala som si na pomoc na rozoberanie tejto témy Hanku. Takže asi by sme mohli začať. Asi sa budeme vyjadrovať najmä k tej druhej otázke. A to sa týka toho, či si môžu homosexuálne páry osvojiť deti a vychovávať ich. Podľa mňa prečo nie, ako sú to tiež ľudia, nie? My všetci ostatní. A mali by mať také isté práva ako my. A ja si myslím, že pre týchto ľudí, ktorí sú takého istého pohľavia a chcú mať deti, tak pre nich to musí byť oveľa ťažšie si tie deti zaobstarať, keďže nemôžu ich prirodzenou cestou mať. Preto keď si tie deti nakoniec adoptujú alebo nejak získajú umelým oplodnením, tak si ich oveľa viacej vážia, pretože je predsa len iné, keď nejakú 16-ročnú študentku nabúcha nejaký chalan na party a ona potom to dieťa na adopciu a vôbec ho nechce, ako keď si títo dvaja homosexuáli musia bojovať o to, aby im to dieťa vôbec pridelili alebo aby ho mohli mať. Ja by som ešte chcela povedať, že vlastne niektorí ľudia odsudzujú homosexuálov a vlastne za nič, lebo povedzte mi, čo vám spravili homosexuáli, lebo proste nejak neohrozujú túto spoločnosť, alebo jak to mám povedať. Proste iba normálne žijú, nestarajú sa do nás, skôr sa starajú do seba, pretože je to dôležitejšie. Je to proste ich normálny život. A ja neviem, a ešte aj to, že niektorí ľudia si myslia, že keď bude v homosexuálnej rodine vyrastať dieťa, že sa z neho stane ďalší homosexuál, ale prečo by sa mal? Podľa mňa tieto deti, ktoré vyrastajú v takýchto rodinách, sú tiež, musia vidieť tú lásku medzi rodičmi, pretože ja strašne rešpektujem homosexuálov, pretože priznali sa k tomu, že ľúbia ľudí takého istého pohľavia pred takouto spoločnosťou, kde vlastne je väčšina ľudí heterosexuálnych a ešte silných katolíkov, takže homosexuálov odsudzujú. Je to strašne veľkú odvahu na to treba mať, že sa k tomu priznajú a že sú na to hrdí. A to, že sú iní, tí deti môže naučiť to, že byť iným nie je zlé. Pretože deti, ktoré vyrastajú napríklad v niektorých katolíckych rodinách, sú naučené, že proste keď vidia dvoch ľudí, ktorí sa boskávajú na ulici, tak sú hneď z toho zmetené a odsudzujú ich, pretože sú naučené, že všetko, čo je iné, je zlé, a preto vyrastú z nich deti, ktoré nebudú schopné akceptovať rozdiely, nebudú schopné akceptovať iných ako rovnocenných. A tieto deti, ktoré vyrastajú v homosexuálnych rodinách, práve toto sú naučené, že byť iným neznamená, že je to zlé, lebo ich rodičia sú iní. A vidia, že sú to normálni ľudia, že netreba odsudzovať za to. A potom sa môže stať niečo také, ako sa stalo našej kamarátke, že bola na takej beseda v kostole s farárom a proste prišli tam ľudia, ktorí boli silní katolíci a proste silno veriaci a začali sa tam s nimi hádať, lebo ona má vlastne dve mamy. A začali sa tam s nimi hádať o tom, že to nie je správne, že by sa mali dať liečiť a neviem čo. A že prečo by sa mali dať liečiť, ak to nie je choroba. Proste keď sa tak človek cíti, tak proste taký má byť. A nie sa z toho liečiť. Je to chore, proste tí ľudia, čo hovoria, že by sa mali dať liečiť homosexuáli, tak oni sami by sa mali dať liečiť. Je to tak, no. A taktiež podľa mňa, keď už veria v to, že Boh neakceptoval, že nechce, aby boli homosexuáli a proste, že to nie je správne, že to je hriech, tak prečo potom sú aj v prírode homosexuálne zvieratá? Prečo Boh stvoril zvieratá, ktoré majú radi
také isté pohlavie, ak je to neprirodzené, ak je to proti prírode. A zvieratá, ktoré nemajú o tomto ani šajnu, tak prečo by boli homosexuálne? Človek sa takto narodí a keď sa pokúšať sa ho vyliečiť, je ako keby ste sa, to aj príroda neviem, ako keby ste sa pokúšali vyliečiť ľudí z toho, že im narastli hnedé vlasy. Alebo čo, lebo proste takto sa ľudia narodia a síce na to prídu možno až počasie, ale je to tak a tak je to prirodzené pre nich. A to, že sa majú dať liečiť, že ich viera v Boha môže vyliečiť, to tiež nechápem, pretože Boh je láska. A keď vidím, koľko ich to stojí len to, aby mohli milovať osobu, ktorú chcú, tak podľa mňa to je najväčší prejav lásky. Keď proste cez všetky tieto prekážky sa dostanú a bojujú s tým každý deň len preto, aby mohli milovať. A nerobí najväčšieho kresťana to, že chodí každý deň do kostola. Podľa mňa treba, aby prvom rade žil vzťah s Bohom a nie, aby chodil do kostola a vyšiel z neho a nenávidel každého iného človeka. Treba milovať každého rovnako, neodsudzovať. A tiež to kamarátkom, a k prvej otázke, má matku a má nevlastnú mamu. A táto nevlastná mama, keďže sa niečo stane jej vlastnej mame, tak ona im proste nemôže, tá matka s nimi proste nemôže s nimi zostať aj nič, pretože nie sú vôbec nejak právne spojení. Jak cudzí človek. Ako cudzí človek, v podstate tie deti, aj keď ju berú ako ich matku, tak úrady by im ju odobrali, by ich odobrali jej, keby sa stane niečo jej vlastnej matke, pretože ich neberú, proste nemôže ich zastupovať, nemôže im podpísať žiackú knižku, ani ospravedlnenku, ani nič, pretože pre úrady je to cudzí človek. A proste dobre, aj to, že manželstvo ako medzi mužom a ženou sa volá manželstvo, hej. A kebyže je to medzi, čo ja viem, chlapom a chlapom, hej, tak prečo by sa to nemalo volať manželstvo? Tak ja neviem, nech sa to volá aj XX, neviem čo, ale proste nech je to nejaký zväzok, nejaké... Nech majú nejaké práva. Presne. Ako keď už žijú spolu partneri, tak nech majú nejaké práva spolu. To nie je len tak, že proste áno, sú vzťahu, milujú sa, ale proste nemôžu nič. Tak to je... To nie. Manželstvo by mal byť vzťah medzi dvomi ľuďmi, ktorí sa ľúbia. A ochrana rodiny by mala byť ochrana dieťaťa pred zlými vplyvmi, ale homosexuálne vplyvy nie sú zlé vplyvy. Koľko rodín je vonku, ktoré sú neúplné, ktorých je domáce násilie, ktorých sú rodičia závislí a nič sa s tým, alebo veľa sa s tým nerobí. A my tu sme a míňame tisícky eur na to, aby sme mohli rozhodnúť, či môžu mať ľudia, ktorí sa ľúbia deti. Za chvíľku, keď už bude takéto referendum a prejde to, tak potom nám začnú diktovať, kde môžeme bývať, čo môžeme robiť, koho si vziať, koľko má detí, pretože toto je, vlastne obmedzujeme práva ľudí, ktorých ani nepoznáme. A vonku sú stále rodiny, kde deti sa vracajú každý deň, majú 1 500 000 súrodencov a musia sa len starať samé. To by sme mali riešiť skôr, než takéto blbosti. Proste keď sa niekto miluje, tak nech sú spolu, nech majú deti, nech majú všetky práva a bude to v pohode. Bude to super, bude to úplne úžasná vec, pretože to tak má byť. Áno. A týmto referendum ešte. Keď vidíme aký pokrok je v iných krajinách, keď už môžu mať aj svadbu, aj deti a teraz vlastne sa chceme iba utvrdiť v tom, že sa nechceme pohnúť z miesta, že chceme stále zostať
na jednej čiare, nehýbať sa hore, nehýbať sa dole a proste stagnovať a byť v minulosti. Možno, že niektorí hovoria, že máme svoje tradície a mali by sme ich udržiavať a sme veriaca krajina, alebo jak to mám povedať, ale proste toto je niečo iné. To nemá s tým nič spoločné. Sice nemáme 18 rokov, nemôžeme sa ani len nezúčastniť, ale tým z vás, čo máte srdce a súhlasíte s nami, nechoďte. Prichádzajú dni. Dobre, dúfam, že sme to dobre povedali. Dúfam, že sme povedali všetko, lebo ak nie,